Vítajte. Poďme zistiť, ako sa skenovať. Vložte svoj telefón do skenboxu. Pred zabezpečením systému sa uistite, že šošovka fotoaparátu aj blesk sú čisté a viditeľné cez otvor skenboxu. Vezmite tubus a pevne ho zasunte do skenboxu. Keď je tubus správne pripojený, budete počuť cvaknutie. Aplikácia vám pomôže nastaviť skenbox tak, aby bol tubus vycentrovaný na obrazovke. Poďme na to. Vložte tubus do úst, najprv jednu stranu, potom druhú. Držte ho jednou rukou a druhou rukou držte skenbox. Model, ktorý vidíte na obrazovke, sleduje vaše pohyby v reálnom čase. Počas skenovania chceme zachytiť všetky oblasti vašich úst. Pre každú skenovanú oblasť je svietiaca bodka. Posunte tubus a naskenujte všetky body. Keď dosiahnete bočné bodky, otočte hlavu opačným smerom. Keď vás požiadame, aby ste si zahryzli, môžete prehltnúť a držať jazyk na podnebí, aby ste sa uistili, že vaše zadné zuby sú v správnej polohe. Keď vás aplikácia vyzve, aby ste mierne otvorili ústa, medzi zubami by mal byť viditeľný malý priestor. Aplikácia vám pomôže udržať ich správne otvorené. Skenovanie tiež zachytí hryziacu plochu vašich zubov, skenovaním nahor a nadol, jeden oblúk po druhom. Iba ten oblúk, ktorý chcete zachytiť, by mal byť vo vnútri tubusu. Perami držte tubus a nakloňte skenbox. Môžete tiež mierne nakloniť hlavu, aby vám to pomohlo. Aplikácia vám dá vedieť, kedy je potrebné vložiť alebo vybrať vyrovnávače. Pred skenovaním si urobte čas na ich správne nasadenie. Po dokončení všetkých krokov vyberte tubus. Pred odoslaním skenu svojmu lekárovi si ho budete môcť skontrolovať. To je všetko. Teraz je rad na vás, aby ste vyskúšali svoj prvý sken.